To je forma vlastne dermálna forma oxygenoterapie, kedy sa vlastne vychádza akoby z tej historickej minulosti, kedy sa kyslík používal pre obete požiarov. Striekal sa vlastne cez vodnú zložku. A z toho vlastne vychádzajú teraz také tie kyslíkové kozmetiky, kde je zase dôležité, aby ten človek, alebo teda aby tá kozmetika bola spracovaná správne, čiže aby zachovávala tie veľké množstva kyslíka. To sa dá napríklad odkontrolovať tým, že sa pozrie klient, či je robená napríklad studenou technológiou. Čiže nie sú tie kozmetologické zložky prejdené tým 80-percentným 80-stupňovým zahrievaním, ako bežne v kozmetike sú. Lebo by nám zase ten násobok kyslíka zničilo, ako aj ostatné ingrediencie. Chceme sa osviežiť? No, ste povedali, že to sa používa na fixáciu make-upu, tak môžete pokojne. Vyskúšajte. Vykúpte sa v tej kyslíkovej hmle. Áno. Príjemne máte to vonia. Máte tu teplo, takže... Áno, nás to osvieži.